Mi ostala v pračke modrá detská ponožka. Bože, teraz som chcela modrá. Ahojte, dobré ráno, zatiaľ hodina a pol. Cvičenie, rozumej, upratovanie je za mnou. Dnes je sobota, ja vás vítam vás v dnešnom vlogu. Ak vás zaujíma, o čom bude, aký budeme mať deň aj s Jankom, tak určite sledujte ďalej. Nakoniec som vymenila aj obliečku, bola biela. Nie, že by bola už nejaká špinavá, ale bola zadubená. A tu teraz som vyprala tento vankúš v tej novinke, čo som vám práve ukázala, že mám doma. A pozrite sa na ten rozdiel. Otrasné, tento je úplne žltý. Ešte, že foťak je taký zlatý a že mu robí takú peknú bielú farbu, ale je žlto-žltý, odporný. A tento konečne vypralo. Inak to posteľné plachta nie je biela, hej. No a preto som sa rozhodla, že ešte vezmem aj tam tú plachtu zadubenú. Totiž to máme otrasnú, ale že otrasnú na spotenú lenku. Otrasnú červenú vodu. Všetko je červené, špáry sú červené, takže nedivím sa, že aj prádlo je červené. No a doteraz som to nejak raz neriešila, pretože ja mám malo bieleho oblečenia, ale začala som vidieť aj, že na Jankovom oblečení na tých golieroch sa robí žlté. A dokopalo ma k tomu zdedené detské oblečenie, ktoré bolo biele, zažltnuté a ja som ho chcela nejako vyčistiť. Takže pomáha to. Pokračujeme ďalej. Už sú 2 hodiny pratania za nami. Ešte toho máme veľa. Potím sa jak. A však to je dobré. Chcem sa povedať, koľko je tu stupňov. Ale nie je tu veľa, je tu 24 stupňov, takže všetko v pohode. Pokračujem. Ahojte, vítam vás v dnešnom vlogu. Dnes mám takú nepeknú sobotu. Hneď, ak som stala, som bola nervózna, lebo som videla, že náš byt je strašný, ale strašne špinavý a že toto treba popratať. A tak som teraz 2,5 hodiny tu pendlovala a chodila hore dole a áno, musím sa priznať, že som veľmi čistotný človek, ale ja neznášam upratovanie. Ja to tak z celej duše neznášam. Ja neviem. Proste to nemám rada, no ale treba to robiť často. Momentálne sa mi perí už druhá pračka a ty kokso. Musím si zvyknúť na malé detské vecičky, zdedili sme nejaké veci, ja som ich dávala do pračky a keď som vešala minulé prádlo, tak som našla len takú malú jednu modrú ponožku. A hovorím si, tak asi som to zle pretriedila, zle som to zobrala a teraz som s bielými vecami vybrala malú druhú modrú ponožku, ktorá tam ostala. Lebo viete, Janko má také veľké trička, ja tiež nemám najmenšie trička, takže ono sa to ľahko z pračky vyťahuje a ľahko sa to tam hľadá. No a musím si zvyknúť, že tie malé detské vecičky sa niekde zašprajcujú okolo pračky. A takže prvá vec je, hej, moja sobota začala takto smutne upratovaním a potom pokračovala smutne upratovaním seba. Ja ani seba nerada umývam vlasy a tak, robím to veľmi často. Momentálne sa sprchujem niekedy aj 3-krát do dňa, lebo proste
nechcem to cítiť špinavo, ale to sú proste veci, ktoré ja nerada robím. A teraz do toho prišlo dvakrát denne kremovanie brúška a všetky tie peelingové procedúry, aby ma nepoťarhalo a tak. Stihla som vypiť len kávu, lebo jogurt sa mi zdal pokazený, ale už sa teším. 11 hodín, už je byt v poriadku, ja som v poriadku. A ďalšia vec je, čo môže porušiť celú túto feng shui situáciu, že o chvíľu príde Janko z posilky domov. Sú všetky reštiky zatvorené, pretože je štátny sviatok a on bude chcieť variť. A málo ktorý chlap v kuchyni si viete predstaviť, že nechá po sebe upratané a tak. No dobre, a preto som si povedala, že idem si pozerať teraz veci, kde sa ukľudním a kde sa rozveselím. Pozerám na Desenio stránke. Od 1. septembra do 7. septembra je tam až 30% zľava na plagátiky. Takže som si hľadala, stále si pozerám hlavne novinky. Teraz tam majú peknú jesennú kolekciu, tak som si pozerala nejaké. Mám rada raz za mesiac, dva, kúpiť jeden plagátik a niekde si ho vymeniť. Rozmýšľam, že napríklad aj tu, hej, mám Kitchen is for Dancing. Je tam obálka, ale dva to vidno. A tak stále si pozerám. Vlastne vám môžem aj ukázať, že čo som to ponachádzala. Tu sú uložené v mojich obľúbených aj veci, ktoré už mám. Teraz som si tu dala takú malú túto srnečku krásnu, že možno do detskej izbičky, ale asi prv chcem spoznať charakter môjho dieťaťa, až potom mu kupovať plagátiky do izby. Ešte neviem. A mám tu aj rôzne zvieratka, čo som si uložila, že kdyby nieco. Inak toto som si kupovala, ešte som nevedela, že budeme mať dievčatko a vôbec som tento plagát nebrala kvôli tomu, že je detský, ale kvôli tomu, že sa mi páčil. Aj tu som tie dve zvieratka dala, ale to vlastne mám len v obľúbených, to ešte nemám vôbec kúpené. Potom tu mám nejaké také zelenú kolekciu, čo sa mi celkom páči spolu. Ja mám veľmi rada tie buffalo a krávy a bíkov. Ja by som to tu mala všade, lenže ja nikto nemá rád. On nerozumie, prečo sa mne taká krava páči a že prečo ja by som chcela, aby nám to tu doma viselo. Božena. A ako sa ide ďalej z tohto náhľadu, ktorý som vám tu naschvaldala, aby ste nevideli celý môj počítač? Takto. No a potom hovorím, že majú ešte aj novú jesennú kolekciu, takže si tu z toho určite vyberať. A to je taký môj relax. Si to tak pozerám, tu tie zobraz viac. Všetky to, co sa mi veľmi páčilo, čiže to také krásne. Do infoboxu vám určite dám zľavový kód, ktorý budete vedieť použiť na Desenio. A to mi pripomína, že keď vidím tie janové vitamíny, všetky, čo sú tam hore od Jim Beamu, že a ja si musím objednať ich vitamíny. Takto, na začiatku som, viem, že vás to zaujíma, tak vám to idem hovoriť. Tvárte sa, že hej. Na začiatku som si kúpila rýchlo z DM-ky nejaké tehotenské vitamíny a kyselinu listovú. A potom som si kúpila také tie špeciálne tehotenské vitamíny, ktoré boli veľmi drahé. A ja som si myslela, akože naivná som, lebo tá krabička bola obrovská, že tie vitamíny mi vydržia vlastne od druhého trimestra až po pôrod. To mi vydržalo mesiac a stáli nekresťanské peniaze, tak som si vyskladala taký môj tehotenský balíček na Jim Beam za smiešné peniažky oproti tým predraženým tehotenským vitamínom a beriem si vitamínky, ktoré mi chutia, takže na nich vôbec nezabudnem a to sú také tie gumené jamísky. A nemám ich, lebo som ich spotrebovala a potrebujem si teraz objednať nové. A beriem si tam aj magnésko a teraz C-čko, lebo akože C-vitamín nikdy nie je dosť ho. Inak mám všetky výsledky krvi, našťastie je dobré a doktor mi nehovoril, že by mi niečo chýbalo. Ešte som začala brať kyselinu hyaluronovú v tabletkovej forme.
tiež od Jim Beamu a beriem to tak, že jednu tabletku si tam denne. Mám pocit, že ma to aj tak znútra hydratuje. Inak na veľa produktoch, čo sú doplnky výživy a vitamíny, je napísané, že nevhodné pre tehotné a dojčiace ženy, ale to sa tam proste písať musí. Čiže ja si tak dávam pozor, záležať a študujem o tom, čo a jak, aby som naozaj tie veci mohla papať, aby som neublížila babetku. A zatiaľ to, chvála Bohu vyzerá tak, že to robím správne. A tie veci, čo spomínam, vám tiež vám dám do infoboxu. A ak si pozerala na mojom Instagrame, tak už aj ja som Jim Beam Team. Yes! A mám zľavový kód Lenka5. Yes! Takže keď ho použijete na produkty Jim Beam Pinku, Beast Pink a nejaká Vita, to neviem čo je, vidíte, mala by som sa pozrieť, tak dostanete zľavu 5%. Inak, čo robím, kuchyňu vidím, oh bože, mne ten mozog tak pracuje, ako som rada, ale momentálne mám obdobie, kedy spolu riešim 1500 vecí naraz, to nie len, že jednu vec, ale momentálne riešime babetko, svadbu, novú kuchyňu, potom riešim hej, všetky tie veci okolo domácnosti, robotu a štandardné veci. Potom ja riešim osobne moje sny, lebo dneska sa mi sníval taký blbý sen o svadbe. Ešte som sa zobudila. No dobre, proste už je fajn, ale veľa riešim. Kuchyňu, rozhodli sme sa, že skúsime ešte predtým, ako príde na svet naša malá dcéra, prerobiť kuchyňu, dať si novú kuchyňu, aby hlavne tu bolo viac miesta, pretože táto je stará po pôvodných majiteľoch. Ja som sa tu nasťahovala pred 5 rokmi, bola tu ešte dlhšie. A jediné, čo som robila, je, že toto tu, tieto kachličky, ktoré boli kriklavo červené, tak som prefarbila a túto stenu, ktorá bola taká výrazne kriklavo žltá, som prefarbila. Takže teraz je celkom ten dobrý čas tú kuchyňu dať do poriadku. Nie preto, že príde malé dieťa na svet, aby sa mu tu páčilo, ale aby my sme mali takú praktickejšiu kuchyňu, lebo napríklad tento šporák, počkajte, kde to som, hej, tu by mal byť šporák, je plynový, je perfektný, ale ja ho čistím 2 hodiny, niekedy pritom dokonca poviem aj, že do keľu alebo tak, neznášam ho čistiť. A samozrejme na tejto stene nie sú žiadne poličky. A rozmýšľali sme, že by sme tie poličky len dokúpili zvlášť, že proste dáme dole ten veľký digestor, poličky s digestorom vstavaným a je to, ale potom aj tak by sme raz potrebovali tú celú kuchynskú linku vymeniť a vidím tu veľa vecí, ktoré nám ako rodine nevyhovujú na tejto kuchyni, takže riešim aj kuchyňu. Svadbu, to vám ani nebudem teraz rozprávať, čo všetko riešime. Majú už hotové moje svadobné šaty a mám ísť tento týždeň na skúšku. Janik má ísť na druhú skúšku obleku, tiež je hotový. Prstienky už len treba ich tak vyšperkovať. Ideálne slovo. A tiež budú hotové, tak sa teším. A tak hej no. Dobre, čiže idem si objednať tie vitamíny, idem ešte popozerať tie deseny o plagátiky, ktoré sa nepáčia, ktoré by som kúpila. A idem sa tak nejako naladiť na to, že o chvíľu v tejto kuchyni vybuchne bomba, alebo príde aj kto. Naplnila som košík s vecami, ktoré vám chcem ukázať, tak vám ukážem. Kód Lenka5, máte zľavu. A mám tu tieto multivitaminové jamy, to sú gumené medvedíky, perfektné. A toto teraz beriem a to si vlastne musím zobrať dvakrát, aby som nemusela robiť objednávku stále. Aj magnézium si vezmem dvakrát, ja mám rada šumivé. A potom kyselinu hyaluronovú neberiem, ešte mám doma, ale dala som vám ju do košíka, aby ste videli aj cenu, aj že to sú tabletky. A čo je pomalý internet, že mi toto načítava. A potom tu mám aj kyselinu listovú, že majú, keby ste chceli vedieť, 90 tablet. Až to vám v podstate vydrží prvý trimester za 2,95. Ja hovorím, ak tu zadáte kupón Lenka5, tak máte zľavu. Pán král, vystihli sme vás práve pri varení, prišli ste domov. A nalepila som sa na vás foťakom. Super. Budeme mať vraj jednu z týchto konzerv a mám si vybrať, ktoré chili chcem. Ja mám hovädzie, takže dáme kuracie. A čo mi o tom povieš? Prsia. A môžeš sebe vybrať, či chceš takú alebo takú. Vyber si. A čo je na tom akože... Čo ja viem? Ktorú chceš?
mi predať. Je to jedno? Tak toto sa tvári tak silno mexicky a toto je Jana. Toto poznáme Janu, ale toto mexické už si mal? Nemal. Dobre, tak si prosíme mexické. Tak poďme experimentovať. Dobre. Dobre. Kuracie, chili s rýžou, hej? Hej. Hej, jem pso. Jem pso, teraz varím. Dobre, rýža. Rýžová je najlepšia pomôcka na svete. Ty si taký zlatý, že ideš robiť akože kulinársku súku? Kulinársku súku? Nie, len proste idem variť. Nemôžem za to, že tu máš kameru. A ako sa ti páči poriadok? Super, akurát, že neviem, kde je rýža. No, ale to ja som nepratala ti rýžu, je dosť možné, že ho nemáme. Našiel som. No aj povedať, že používam guláto zrno, lebo mi chutí najviac. Povedz. Používam guláto zrno, lebo mi chutí najviac. Dobre, potom prepneme sa na výsledok. Áno. Troška sol, takto, od oka. Ale to je Himalajsko. Používam Himalajsku. Lebo ti chutí najviac? Hej. Áno, že také drobáky. Také drobáky som nasekal. Že by to bolo také chutné kuracie. A vieš čo, najviac neznášam čistenie tohoto, tej dosky. No nie. Nenavidím to. Takže jak? Od mesa. Tak to nenavidím. Fuj! American Psycho. Včera sme pozerali American Psycho. Tak ja tu plánujem kuchyňu a Janko zatiaľ tak... Rôzne, chytá nožík a že sa ho nebojím. To je najviac crazy film, aký som kedy videl. Skončil film a som kúkal do blba 5 minút, že to čo sa stalo, čo som to videl práve. Ja som sa veľmi smiala. Veľká sa smiala a hovorím len a vysvetli mi to, čo to bolo, o čom to bolo. Hovorím, že však psycho. Bolo to psycho. To bolo čisté, že psycho, fakt čo psycho. No. Keď ste nevideli poriadne uletený film, tak si pozrite American Psycho. Christian Bale. Výsledný efekt. I feel sweet. Áno? Aha, som unavený. Ale prajem ti dobrú chuť. Dobrú chuť. Díky ti. Posledný zoom na jedlo. Lenka, čo to máš v ruke? Vidličku. Akú vidličku? Veď ty robíš bez omáčkov. Lenka, prečo przníš moje jedlo tatárkou? Lebo nemáš omáčku, ja mám rada, keď mi pláva tá rýža. Pokazila si celú moju kulinársku snahu. Ale je to výborné. To si dal ktorú kúcenu? Kaž brúško? Nesťahuj. Však nesťahujem sa, vyrovnávam, aby ho bolo vidno. To viem aj tak urobiť, nie? No, nič nevidno. Najed sa, chudá si. Ideme na kávu, zistiť, či vôbec niečo je. To zase sa rozhodlo to American Psycho. Au. Moja hodinka. Ideme zistiť, že či je niečo otvorené, ale ideme sa primárne prejsť. Primárne. Čakám, že niečo povieš. Nemám slovo. Presunuli sme sa v čase, 3 hodiny neskôr. Nevlogovala som, plné mesto bolo a ja to nemám rád. Zistili sme, že svadby sa konajú v rúškach stále, tak som si poplakala a ideme teraz domov sa do kopy, odpotiť sa, osprchovať sa a ideme na oslavu na rodininovú. Ahojte, dnes je nedeľa a presne asi tak sa nevloguje, že si navlogujete pol dňa a potom sa vypnete úplne. Ale to som celá ja. Včera sme sa boli totiž prejsť na kávu v meste a chodili sme hore dole, bolo veľmi teplo, plné mesto, takže to bolo fajn. Potom sme rýchlo prišli domov, prezli sa, išli sme na narodeninovú oslavu, takže všetko také súkromné, intimné, veci, ktoré sa nedávajú na internet. Dnes je nedeľa a vstali sme, no Janko ma nezobudilo 8:30 až. Som trošku plakala, že máme dohodu, že o 8 ma neskôr zabudí. Lebo ja nerada spím dlho. Ale vysvetlil mi, že musím teraz veľa spať. Lebo potom možno mi to bude chýbať. A ideme teraz
podstate sa dať dokopy a ideme do Smolníka. Opäť to bude taká kľudná nedeľa, keďže ešte stále pekne vonku a teplo, tak sa tam ideme odniesť a budeme tam chillovať, oddychovať a nebudeme tam vôbec nič robiť. A že či mám niečo stávať na to, čím, to ešte vôbec neviem. Tak ale beriem poťak so sebou. Čestné pionierské. Prišli sme na Uhornú. Je tu strašne veľa ľudí a aut, tak dúfam, že sa najme, lebo sme si nič nezobrali so sebou. Na jedenie, ale že vôbec nič. Čo nám k tomu povieš? No čo ti na to poviem? Veľa ľudí tam je. A padej. Máme tam časy, keď bolo ešte viac. Zachali korčulovať, nie? Lenočka moja, čo ty to tu robíš na vidieku? Na vidieku? No povedz, že bola plná reštika. Bola plná reštika na Uhornej. Nož a žienka moja budúca. Tak som sa najedol. Ide robiť grenadír, áno. Švekra nechce byť vo vlogu? Nie. Švekra nechce, ja, dobre. Tak fasujem na to, že už sa neopovaží ani... No, veru. Ani spýtať nie ešte. Absolutne. A Zuzka mi potom hovorila, že mami, prečo si až tak na Janka vybehla, veď nemyslel to zle. A dovtedy mal najviac lajkov. Si mal najviac lajkov na mamku. Tak lebo mám šupu mamku. Hej, to máš. Jo, škoda, že ho nemáš ešte vidieť, momentálne ma. Ale aj moja mamka je taká, nechce sa vystavovať, tiež mám šupu mamku. Áno, áno. Máme aj mamku, budú babky, šupy. Však pod akom sme takí pekní, ne? Nuž, Lenočka, ty si taká súca devá, ja si ťa asi vezmem. Asi to už vypni. Ja mám chod do krevu. OK, sorry, no. Neviem, aj musím ani končiť. Ani... Ďakujem, že ste si pozreli dnešné video. Ak sa vám páčilo, určite sa teším, ak dáte like, ak neodobráte ešte môj kanál. Budem veľmi rada, ak začnete. Dúfam, že sa vám táto zaujímavá mixka páčila. Práve som to dostrihala a tak som zistila, že ešte nejaký záver by bolo treba. Ak áno, dajte vedieť. Aspoň vám vedieť, že mám dať vedieť. Vidíme sa na budúce. Čaute.